je to. Za Boha, ale na aute ma nenapadlo predbiehať celý čas. Vidím, že to je tu úplne bežné. No. Čakaj, teraz som si opäť zapol kameru. Nech mám aspoň pár záberov, že... Počkaj, to bude zákruta, dobre. Mám to potom po nej vypnem. Dobre, aspoň nás rešpektujú auta. Áno, áno. To je taká vec. Hruba. Hej. Ako to funguje? Teraz sme tiež 24 hodiny v autu a už vôbec žiadne konstrukcie. A tam hore chodia auta? Nie. Ale tu je taký 100 km. Hej. Aha. 33 km je merce. Aha. Javorinou. Porovine sa vysokie. Hej. Taká dobrá dúza. Keby to nebolo po 2,5 roku, tak nebudem dostať na tak, ale keď sa nevidím tak vôbte. Hej. Hej, to ste boli tí slovenskí čerti, či tak čo ide? To bolo Roma. Aké? Bolo Roma. Ja, jasné. Áno, viem, videl som školy na Javorine, len ono, takto chodíme, že každý s každým. S Matúšom sme boli tiež párkrát, ale skôr také, že tréningové výjazdy. Áno, také ten bar. Že? Také ten bar. Hej. Čakajú na to vôbec, čo prvých májom. To ešte kostelničák a tak, ja. Ale to je fakt tak tréningovo, pokiaľ bol. Hej, on je taký, by som povedal, tempár a dojníkov. On aj keď dojde, že vie zašpurtovať, ale on je presne radšej, že ide sám a... Ale vôbec nie je aero, to je vlastne výsledko, že to pozerám na hlavu, kde je ho pohodno. Hej. To pretlačí. Áno, on vie strašné čísla, však to keď aj dojdeme do cieľa niekedy spolu, tak on si... že Jano, idem ti to rozbiehať. Lebo on má tiež presne také, že 30 sekundové, minútové minútové maximum. To nastavuje tebe. Hej. Nemal žiť vraj deň. Áno, no, však toto. Ale Šrek už asi vyhrá celkovo MRC. Tomich Masters. A, či čo to nie jazdia? No. Masters A je vlastne od 30 sa to začína. A je 30, 39. B ďalej a tak ďalej. No, najsilnejšia teoreticky sú, že on sa to volá, že muži B oficiálne. A to je vlastne elit. Čo majú elitiackú licenciu. A oni potom vedia ísť akože aj také majstráky, úplne tie najväčšie. Ja som sa bol prejsť Pondol, to už som bol pôjdem. Aha. To Brezno. To strašne tempáčne už to prišlo. Hej. A mňa potom jeden kostek, ten Wagnár, vychodu a tak sme nejaký potom ťahali zjazd. Hej, že vraj v tom zjazde sa chodí, že tam je taká pasáž, že neskutočne rýchlo. No. To keď som počul Mišo, Hej. že to sa tam ide, tak to... Presne, Hej. Zavolter môj kámo, Hej. ten bol niekde vpredu, pred dolnou skupinou, keď sa bol. Aha. Neviem, asi bol prehľad. Hej. Tam už bol píšo.
A oni o 14:30 tam pracovali, alebo tak na Hej, starší, on ešte raz pôjde do Bčka. Aha. Takže toto je posledný krát.